21. storočie, vítajte v hlavnom meste. Najväčšia železničná stanica nemá v súčasnosti zabezpečený plnohodnotný prístup pre cestujúcich s obmedzenou mobilitou na 4 z 5 nástupíšť. Železnice Slovenskej republiky v súčasnosti rekonštruujú jestvujúci služobný podchod a existujúce nákladné výťahy na nástupišťach číslo 1 až 4. Tiež budujú nový výťah na nástupišti číslo 5. Podnik podpísal zmluvu so spoločnosťou Metrie SRO už v júni v roku 2017. Rekonštrukcia za cenu 1,5 milióna eur bez DPH však ešte stále nie je hotová. Podľa aktualizovaného harmonogramu by mali byť práce ukončené do konca mesiaca január. Z akého dôvodu vzniklo toto omeškanie? Omeškanie vzniklo z dôvodu nedodania výťahových technológií zo strany zhotoviteľa. Čo si o to myslíte, že tu nie sú funkčné výťahy? Prosím vás, je to smutné na také hlavné mesto Slovenska, aby tu neboli výťahy alebo eskalátory. Je to katastrofa takto cestovať v dnešnej dobe. A v Bratislave, v hlavnom meste, je to zúfalstvo, doslova do písmena. Tí vozičkári, ako sa tam dostanú, nemajú šancu a chce aj vozičkár cestovať. Či pôjde tam alebo onam, kto mu pomôže? Nikto, nemá kto. Takisto aj s veľkými taškami. Aj ja, trebárs, keď mám veľké tašky. Ako si ich môžem, alebo kufor? No je to smutné, že na takejto stanici to tu není jednoducho. Aj toto, čo robili nové, je to krásne. Ale na sedenie je tu málo miesta. Málo miesta pre takých starších, keď musí hodinu čakať na vlak, alebo také čosi. No, čo tu len stáť musím? Minule som tu bola, dievčatá na okne sedeli. Ak by sme na situácii ohľadom hlavnej stanice chceli nájsť niečo pozitívne, bol by to určite projekt občianskeho združenia Proti prúdu. Táto iniciatíva vznikla na základe toho, že jedna zákazníčka, ktorá bola na hlavnej stanici, chcela odniesť kufre, pričom na hlavnej stanici nefungujú výťahy. Tak ju napadlo, poznala našu organizáciu, napadlo ju teda, že takéto niečo by sme mohli vymyslieť, dala nám teda iniciatívu. Naša organizácia z toho chytila a následne vlastne rozvinula tento spôsob práce a oddlžovanie pre ľudí bez domova. Ako dlho už tento projekt funguje a koľkým ľuďom pomáha? Tento projekt funguje od roku 2014, konkrétne od decembra 2014. Postupne ním prešlo 15 nosičov, z ktorých vlastne 6 nosičov si našlo trvalé zamestnanie. A momentálne na stanici nájdete 4 nosičov, ktorí pomáhajú s nosením batožiny. Bude projekt pokračovať aj keď budú výťahy funkčné? Ťažko odpovedať na túto otázku, nakoľko nevieme predpokladať, koľko ľudí bude využívať výťahy. Projekt plánujeme zachovať. Myslím si, že naši stáli zákazníci, ktorí túto službu využívajú, ju budú využívať aj naďalej, pretože vedia, že formou tohto projektu dokážeme ľuďom pomôcť aj naďalej. Železnice už v minulosti čelili kritike pre rekonštrukciu čakárne za takmer 1 000 000 eur. Ostáva veriť, že projekt výťahov bude úspešnejší. Pre televíziu Bratislava Kristína Baluchová.